Boha. Že som sa lese neučil do riti. Bejam po horách ako kamzik sprostý. Až bude nižiná služba, tak sa prihlásim, ale horská služba, to je na hovno. A není toto nebezpečné? Kde? Tady. No tu je to strašne nebezpečné. Tu behá jedna lavina za druhou. Skoršie ako rýchliky do Prahy. Ale kvôli tomu tu sme. Lebo včera tu zasypalo náčelníka. Jak to poznáte? Ja som to videl na vlastné oči. On bol ožratý ako ťava hovedo. Troška sme sa rozprávali, či je lepšie v tej lávine akože plávať, či čo, a utekať a hento, toto. A kým sme dohovorili, tak došla lavina, šup, a už sme ho nevideli, idiota. Štrngnete si? Ne, ja nepiju. Len si štrngnete. Ne, ďakujem, ja nepiju. Kto chce byť v horskej službe, si musí štrngnúť. Ale ja nepiju, opravdu. Je to taký zátah na psychiku, že vám do týždňa jebne normálne. Nie? Nie. OK, tak mám jebne, no. Čo sa... A vy ste ho tu nechal celou noc? No a čo, však bol ožratý, to nevadí. Normálne zaspal a máme ešte týždeň, keď ho nájdeme, to je v pohode. A jak... tak ožratý, že ani zmrznúť nemôže. Pohode. A jak to vlastne vypadá, takový záchranársky zásah? Zásah? No? Neviem, ale keď ideme niekoho hľadať, tak máme niekoľko variantov. Takže variant 1. Či poznáte, kto je pod lavinou a poznáte jeho telefónne číslo, tak je dobré mu zavolať na telefón, na mobil. Máte mobil? Čo sa tvárite, že neviete, keď máte môj mobil v kapse? Tak. Zoznam K... Kokot, to je on. Však vravím, že kokoci, vypnú telefón. Takže to je prvý variant. Áno, telefón nefunguje, takže čo? Zoberieme ďalší takýto prístroj. To je detektorkovú. Detektorkovú. Lebo ľudia, ktorí sú pod lavinou, väčšinou majú, čo ja viem, endoprotézu, falošné zuby, dôchodci a takéto veci, takže majú voláčo kovové. Týmto to nájdeme, áno? Takže poďme na to. Nič, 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 no, no? Jaj? Voláčo tam je? Môžu? Áno, jasné. Poďme, Žilina. Tak koľko tam bolo? Peniaze, áno. Evo, v horskej službe máme na hovno plat, takže takto si zarábame ešte, áno. Minulý týždeň sme každý mali gu vyplácať, čo ja viem, 7 000. Lebo tu došla taká výprava, 22 Azerbajdžancov, všetkých zobrala lavina. 22. A zachránili ste? Nie, všetci mŕtvi, no, ale mali veľké šťastie, mali veľké šťastie. Bo to bola najväčšia lavina na Slovensku. Veľké šťastie, mali. Takže to sme prebrali aj druhý variant, peňažky, mm-hmm. Tak polovičku si zober na grok, čo ja viem. Ďakujem. Bezvadný. Ďakujem. Vieš, ja stále rozmýšľam, či... Mi pripomínaš jednu babu, ktorú som stretol v Bratislave. Ďakujem. Vieš, kde je Bratislava? V Bratislave. Správne? Áno, jasné, v Bratislave. Sa topila v Dunaji a revala, pomoc, topím sa! A ja takto na moste a čo trtkať, vieš? No, pravda, viem! Aj plávať sa naučíš! Vy ste teda gentleman. A tak som, není, ale nesťažujú sa. Tak ideme k ďalšej variante. Áno, ďalší variant je tento snehový pichlák. To sa pichlák? Áno, to sa pichne do snehu a poznáme, či tam voľak to je, alebo je není. A není to trochu nebezpečné? Nemôže to tím třeba někomu ublížit? Ublížit nie. Můžeš ho prepíchnout to, hej, ale ublížit to nie. Takže čo, ideme píchať? Dlho si sa nebránila. Tu to vyzerá, že by niečo mohlo aj... Ježišmária. Co to je? To je krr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 
že tu tak týždeň. Proč ho nevyhrabete?
No prečo tak do jesene času? Požiš mi prosím ťa tú vreckovku. Ja to tu takto, aby sme sa nepomýlili, až tam niekto ďalší bude alebo nebude. Tak to je vaša vreckovka, páči sa. Tak, takže ideme ďalej. A že by aj možno... Ježiš Maria zasa A to nie je to istý, lebo tento je tu tak 3 týždne už. Jaj, ešte prosím tú vreckovku. Ježiš Mária. Dobre, ideme ďalej. Takže vždy musíme spraviť takto úkrok a píchnuť znova. A pích ho tam. Jaj. Pích, pích. Pích. A to aké? To je? Ježiš Mária. To je taký krev? Toto nie je krv. Toto je štatistický nezmysel. Jak to? Štatisticky nie je možné sa týmto drôtom trafiť rovno do ríti, ale... Ježišmária. To už ani... To už tu takto tu nechám. To už neviem brať ani pichlák so sebou, lebo... No a keďže už sme takto v ríti, tak ďalší variant je... Čo? Lavinový pes. Lavinový pes? Áno, tak máme jedného na základni a to je taký kokot, ako náčelný. Dravi sa, aký pán, taký pes. Áno, on je rovnaký kokot, aj si vypije. Už nám pohryzol 4 zahrábaných v lavine. Ďalší variant je vysílačka. Teraz zavoláme na základňu. Tu vretenica, štrkáč, počuješ ma? To říká? Neviem, je ožratý ako kokot. Takže, takže variant vysielačka je na nič. Takže teraz už je posledný variant a to je pištol. Signál na pištol, ktorú privoláme helikoptéru, ona vyhrábe aj toho náčelníka, lebo ja už som ožran. Hej? Čo je dôležité, tak nemeriť na nikoho, lebo to je nebezpečné. Ďalšia vec, netrafiť tie laviny a tie previsy, lebo inak ide dole lavina, OK? Takže, zamierim, ja sa tam nemôžem pozerať, lebo vždy mi je ľúto tých lavín. A... Ježiš Mária, som sa trafil do laviny. Ale máme veľké šťastie, ale... Mine nás! Tá nás nemine, ale je to najväčšia lavina na Slovensku. Ježiš Mária! A ste určite poznali, že učednicí v horské službe byla Tereza Šefrnová. Dobrý večer.